Dobrý deň, vítam vás pri sledovaní kanálu Borotech. Dnes by som vám chcel ukázať keramický vykurovací ventilátor Parkside. Je to typ PKH2000B1, ktorý má maximálny výkon 2000 W, prvý stupeň je 1100 a druhý je 2000. Má tiež možnosť použitia len ako ventilátor, vlastne ako studený vzduch, aby nám fúkal, a má klasický mechanický termostat plus je tam kontrolka. Pozrieme sa bližšie. Ventilátor je kovový, toto všetko je plechové, mriežka je kovová, predná, zadná, takisto aj vlastne stojan, ktorý má túto takú dorazovú nožičku plechovú, ktorá má taký plastový obal, má možnosť polohovania, čo je výborné, keď v garáži sme vďační v zime, aspoň že niekde pri stole, že nám fúka niečo, nejaké teplo, aby sme neboli fakt nejak premrznutí v nejakej garáži, ktorá nie je vykurovaná. Má PTC vykurovacie teleso, ktoré sa mi dosť ľúbi. Skúšal som ho v garáži, za pol hodinu mi z nejakých slabých 16 stupňov tú garáž vyhrialo na 20 stupňov. A ľúbi sa mi jedna vec, že oproti klasickému ohrievaču, čo každý poznáme, domácemu. Tu sa mi hlavne neľúbila v dielni tá poiska proti prevráteniu. Áno, doma to má zmysel, je to ľahké plastové, deti, aby keď blbnú, aby to neprevrátili, ale v garáži sa mi to neľúbilo, keď som potreboval premiestniť ventilátor niekde posunúť ďalej, tak sa zapínal, vypínal ten ventilátor alebo tak. On je trošička ťažší od toho plastového. Keď ho zapneme, hluk toho ventilátoru, meral som to, teraz tam nemám ten návlek, teraz to ukazuje nejakých 53, 60. Nemám tam ten návlek molitanový na tom, ale ukazovalo mi to zhruba 45-50 decibelov. Ľúbi sa mi jedna vec, že ide o hodne teplejší vzduch z toho ventilátoru. Keď som meral infračerveným teplomerom, je to tam vidieť trošku? Teraz to ukazuje nejakých 153, maximálne som nameral nejakých 170 stupňov, čo je oproti tomuto domácemu, na ktorom som nameral maximálne 60 stupňov. Samozrejme, je to plastové, ale v tej garáži, keď potrebujeme fakt, aby nám to vyprodukovalo nejaké teplo, tak je to príjemnejšie, má väčšiu efektivitu odozdávania toho tepla do priestoru, ako tento bežný ohrievač, ktorý som používal v garáži, tiež je 2000 W, ale neskôršie vyhreje tú garáž, alebo čo aj to miesto. Garáž mám zhruba 31 m štvorcových, je tu strop 2,40 vysoko a za tú pol hodinu mi to o tie 4 stupne dvihlo. Má to zmysel aj keď niekde pri stôl alebo pri nejakú pracovnú plochu, že si namierime ten ventilátor. Ešte do nejakého 1,5 metra je cítiť to teplo z toho ventilátoru. To je takisto dobré napríklad aj vtedy, keď ho chceme použiť ten ventilátor len čisto na fúkanie studeného vzduchu. Takto. Že vlastne dosah toho ventilátoru cítime aj do nejakých 1,5 metra, čo je celkom fajn. Pri tomto ventilátore to tak nebolo.
2000 W, není to nejaký extrém, ale pomôže aj to, lepšie ako nič. Čiže do garáže, ktorá není izolovaná a nemá nejaké lepšie okná alebo dvere, tak tamto nejaký efekt nebude mať, ale skôr len pri nejakom stole alebo poblíž toho miesta, kde robíme. Ale tu u mňa v garáži to efekt malo a je to vhodnejšie do garáže. Tu je vidieť, je tam malá plastová vrtulka. Obal je studený, akorát len dávať spredu pozor na túto mriežku. Keď je to zapnuté na ten druhý stupeň, tak tam je isto cez nejakých 130-140 stupňov. Čo zase na druhú stranu je lepšie pre nás, že lepšie cítime aj ten pocit tepla, keď pracujeme v garáži. A čo by sme nedali za to, aby sme v zime mali v garáži okolo tých 20 stupňov, čo je ešte podľa mňa celkom pohode teplota, keď chceme niečo robiť v garáži aj v zime. Robí sa tento typ aj 3 kW, ten neviem, či má tú keramickú mriežku. Ten má, už tuším, že tú špirálu v tej kovovej trúbke, ako poznáme z trúby na pečenie domácej z kuchyne. A ešte, aby som nezabudol, ventilátor má tepelnú ochranu voči prehriaťu, takže keď sa nám napríklad stane, že zakrie táto nasávacia časť ventilátora alebo dojde k poruche ventilátoru, tak ten tepelný element sa nám vypne. Za ideálnych podmienok ventilátor zostane bežať, pokiaľ sa vlastne to teleso neochladí a potom začne znovu hriať. To je jedinej ochrane asi všetko. Kábel je 1,8 metra, je to PVC, nie je to guma. To je trošička škoda, ale je ako je. To je k tomu ventilátor asi všetko. Ľúbi sa mi to vyžarovanie toho tepla ako do tej väčšej vzdialenosti, jak je pri tomto bežnom, môžu si to dovoliť, predsa len je tam dookola kov, takže je to o to príjemnejšie v studenej garáži. To je asi tak všetko, čo by som tomuto jednoduchému malému ventilátoru povedal. Trošku ma najprv prekvapila tá veľkosť, čo mi to došlo, aké malé škatuly to bolo zabalené, ale na tých 2000 W ako za mňa spokojnosť. Na záver, nezabudnite podporiť môj kanál lajkom, odberom, zdieľaním, prípadne cez PayPal účet, ktorý priložím dole do popisu pod video. Za sledovanie ďakujem, dovidenia.